taký svet to žijeme, že poľnohospodári produkujúci mlieko na Slovensku, ale aj celej Európskej únii musia protestovať a dať počuť svoj hlas na to, aby potravina, ktorá je od nepamäti základná, alebo sa považuje za základnú potravinu ľudstva, konzumné mlieko, veď človek sa s ňou stretáva snáď v prvých sekundách svojho života. Aký svet to žijeme, aby sme na túto potravinu a vôbec jej produkciu museli upozorňovať? Produkujeme základné potraviny, no nezískavame férové ceny za svoju produkciu tak, aby sme mohli bez problémov zaplatiť zamestnancom za ich prácu a starostlivosť o zvieratá. Čo všetko sa ešte musí stať? Kam až by sme mali ustúpiť? Koľko ďalších strát máme zaznamenať, aby konečne Európska komisia v Bruseli začala konať a zabránila rozvratu nášho agrosektora? Takto to už ďalej ísť nemôže. Mám pravdu, vážení prítomní? Problém, podľa mňa, sa musí riešiť tam, kde vznikol. Jednoducho povedané, Európska komisia musí konať, ako sa hovorí, včera už bolo neskoro. Musí riešiť problémy mliečných farmárov a pomôcť nám dostať sa z krízy. Náš podnik, ktorý zastupujem, hospodári v severnej časti Slovenska Spiš. Preto tá kríza do nás dolieha o to viac, že vlastne iné tržby ako zo živočíšnej výroby robiť nevieme. Konkrétne na našom podniku tvoria tržby až 80% všetkých tržieb za celý rok. V okrese Spiska Nová Ves zostali už len traja producenti mlieka. Neviem si predstaviť, ako dlho môžeme ešte vydržať, pretože už to vidím, že sa to naozaj ťahá za vlasy. Ceny 26, 27, v najlepších prípadoch 28 centov za liter mlieka sa nedajú dlho uniesť, ak náklady, ako to bolo spomínané, sú 40 centov. Ja by som mohol čerpať, nie že pripravovať si príhovor, ale čerpať len to, čo vidím teraz napísané na tých transparentoch. Tam na jednom vzadu je s veľa otáznikmi na konci otázka, chceme vôbec slovenské mlieko. Za spracovateľov môžem rozhodne povedať to, že áno, chceme. My totižto do tých mliekarní nevieme zobrať iný produkt. Pre nás je to bytostne dôležité udržať a obrať tú situáciu tak, aby produkcia mlieka na Slovensku bola naďalej zachovaná. Ja som prišiel vás podporiť v mene chovateľov ošípaných, pretože keď boli dobre ceny mlieka, tak z týchto finančných prostriedkov sa dali použiť alebo sanovať straty z chovu ošípaných. Keď toto nastane, ten pokles cien mlieka, tak samozrejme vec, že aj chov ošípaných bude naďalej upadať. Za to, čo robíme, sa skutočne hanbiť nemusíme. Účastníci zhromaždenia sa shodli v tom, že je potrebné, aby Európska únia kompenzovala straty prvovýrobcov mlieka, ktoré vznikli výrazným poklesom nákupných cien. Kompenzácie boli vyplatené zo zdrojov za prekročenie mliečných kvót a iných doplnkových zdrojov z rozpočtu Európskej únie. Po druhé, aby Európska únia prijala účinné opatrenia, ktoré by riešili regulácie dodávok v čase krízy na trhu. Pričom za krízový stav by sa mal považovať stav na trhu, keď nákupné ceny poklesnú o 20% úrovne rovnakého obdobia predchádzajúceho roka. Tak čo môžeme my spotrebitelia preto urobiť? Asi jedno jediné, že aby sme v tých obchodoch možno nahradili to zahraničné mlieko, ktoré si vložia z nejakého dôvodu do toho nákupného košíka, lebo sa im páči, lebo má peknú fľašku, alebo je o niečo lacnejšie, aby ho vybrali von, dali na novo na pult v tých obchodoch, aby ho nahradili tým našim slovenským, možno o niečo drahšie, ale s oveľa väčšou pridanou hodnotou.